slovanisti, keby ste mi takto pred pár mesiacmi povedali, že budem môcť otvárať podcast po takomto krásnom večeri a takéto príležitosti, tak by som vám asi neveril. No každopádne sen sa splnil a stal sa skutočnosťou. Eška slová Bratislava si zahrá Ligu majstrov a pri tejto príležitosti vás dneska vítame. Ja Paťo, čaute, Šimon. Čaute. A Maťo. Čaute ešte predtým, než sa vrhneme na to všetko, čo sa stalo včera a v respektíve v uplynulých dňoch, tak nesme zabudnúť na jednu vec. Však Maťa. Presne tak. Chceli by sme poďakovať našim členom a presnejšie Michalovi Borgulovi, Slovanista Patresko, Gabriel Skorpil, Branislav a Iceboy. Ďakujeme. A ešte by som sa doplniť, že chceme poďakovať aj ľuďom, ktorí došli na náš stream, živé vysielanie, pretože ich tu momentálne 31, čo je neskutočný počet. Dokonca už 34, takže tak. A my sa môžeme zvrhnúť rovno na to, čo sa udialo pre nás včera večer, alebo teda celkovo včera celý deň. Ja asi začnem s, takoutou, s takým tým pocitom pred zápasom. Ja neviem chlapci, jak, jak ste to vnímali vy, ale ja som bol nervózny už snáď od, od minulého týždňa, odkedy sme remizovali vonku. A, a noc pred zápasom ja som nevedel zaspať. Vy ste to mali ako? No, ja som to mal vlastne podobne ako ty, pretože vo mne sa tak byli tie, tie dve predstavy, že buď vlastne urobíme nečakané a postupíme, pretože reálne favoríti a alebo dostaneme proste strašnú biedu a lebo budeme strašne chcieť a potom sa nám nebude dariť a dostaneme proste go a už, to, už sa proste budeme motať Takže nevedel som sa rozhodnúť, že kde sa prikloním, tak stále som bol taký, že nechám sa prekvapiť, dúfam, že to vidia a tak ďalej a vravím, že predtým vlastne som na nič nemyslel. Celý deň som proste mal už veci na stoličke pripravené a len som čakal, keď sa ráno zobudím. a po obede vyraziť na slova. No. Takže bol som, bol som taký nedočkavý a nakoniec som sa dočkal a som rád, že to vyšlo. Hej, hej, to už deň predtým fakt bolo že extrémne napätie plám v každom z nás, lebo taký zápas sa proste nehrá. Bolo to prvýkrát po 10 rokov, myslím, nejak to Vate Borisov, koľko tam vlastne bolo. A bol to neskutočný zápas. A ja som sa jediného obával, že predtým týždňom v tom Mytlane, tam som si podával, že doma neprehráme, som si vedel, ale že tam bude možno, ak dostaneme nejaký väčší výpras, tak tam som sa toho obával, že to už vlastne už to bude veľmi ťažké otáčať. Ale nejak koniec bol famózny výsledok 1, -1 a potom domáca sa odvetla, ktorá dopadla na výbornú. A pre všetkých vyčeral úsmev a to bolo neskutočný nážitok, neskutočný. Ja som mal dokonca pocit, že my fanúšikovia sme boli oveľa viacej v takom strese a napätí než tí hráči, keď som aj pozeral tú tlačovku, to som sa tak ako, akože ukludňoval, že vlastne OK, Tigran je úplne v pohode, Vlado je úplne v pohode a že, že to asi fakt my vnímame viacej ako tí hráči, alebo minimálne to tak na vonok vyzeralo, že ľudia boli naozaj nervózni, v nervóznych očakávaní, a aj povedali vlastne všetci, koho som stretol, že, že vyhráme. Ale bolo také, že neisté. Že bola, bola tam tá, tak logicky Midtjylland kvalitné mužstvo, alebo Midtjylland s obrovskou, obrovskou kvalitou financiami zázemím zázemím a tak ďalej a tak ďalej. Takže bolo to, alebo zdalo sa to ako veľké sústo a to sme nakoniec vládli. Poďme už bližšie k, teda k zápasu. Pred zápasom povedalo sa, že máme byť na štadióne už okolo 8 hodiny, už vítať hráčov na rozcvičke a užívať tú atmosféru už pred tým samotným výkopom. A ja si asi ja myslím, že to fanúšikovia celkom splnili. Koľko tam mohlo byť ľudí o tej 8? Podľa mňa minimálne polka už bola plná. Ja si myslím, že tiež tak polka. My sme vlastne o 3 na 8 vchádzali cez brány a a bolo to už celkom plné, vlastne stáli sme už pred turniketmi, čo zvyčajne že v tom, v tom čase tam nikto není, je to úplne prázdne takže ľudia to plus minus dodržali a na tej rozcvičke teda bola brutálna atmosféra a už, už, už bolo proste cítiť to nedočkanie na tých turnách celý počúvať tú hymnu a, a celý ten zápas sledovať, takže myslím si, že ľudia to dodržali a ďalšia vec je to, že ľudia dodržali ten dress code naozaj, keď, sa, keď som sa pozrel na tie tribúny, tak tam modrá žiarila skoro na každom. A, a či malé decka, či proste starší ľudia, tak mali na sebe tie modré veci a naozaj nevidel som toho v drese Bayernu a tak ďalej, jak to býva na normálnych zápasoch hej, hey, bolo to. Bol, bol som rád, že vlastne konečne aspoň tí ľudia niečo dodržali, lebo fakt, či už na tej Európe minulý rok to tak bolo, že sa niečo povedalo a fakt, bolo tam jedno ružové trička, žlté trička, všelijaká duhá, farba tam bola proste. A teraz konečne bolo vidno, že tam bola tá belá sa občas nejaká biela, čierna a bolo tam pár takých exotov, čo mali fakt, že nejako odlecia, ale to boli fakt, že možno na jednej ruke spočítame, takže bolo to aspoň, že fakt super, že tí ľudia sa spojili pre a bolo vidno, že ideme potom jediný cieľ Liga Majstrov my keď sme došli na štadión, vlastne Maťo išiel, išiel, od C, my sme išli na A, a ja spomenem, keď sme, keď, sme zišli dole po tých schodoch, že ideme akože čo najbližšie k ihrisku, to bolo cez, cez, hodinu pred zápasom. A keď sme videli tú loptu, tak až vtedy mi vlastne došlo, keď som videl tam tú loptu na tom stojane Ligy majstrov, až vtedy mi tak naplno došlo, že, že my sme fakt že blízko že sme 90 minút od toho, že proste ideme hrať s európskou elitou, najväčší európsky futbal, dovolím si povedať, že aj najväčší svetový, a že je to vlastne len kúsok. Ty si to tiež tak vnímal? Hej, ako ale tá lota tam bola, a tam bol vlastne to, si obchýtával asi 5 minút v kúse, to bolo už fakt cítiť, že je, nielen všetci sú v napäti, ale už aj fakt ten tým je v napäti, už plná od, či už funkcionári, každý bol v proste v napäti a každý si uvedomal, že o čo ide ty a bolo to niečo, niečo neskutočné. Tak, tak. V tej niekedy sme sa dozvedeli o tom, ako vyzerá tá zákonná zostava. Tam vlastne neboli žiadne zmeny oproti tomu, ako sme dohrávali v Michelende, keď sa zranil Šarany. Takže Takáč, Bleky, Kašo, Bajero, Vimer, Srke, Kucka, Barsegian, Vajs a na hrote Strelo asi za mňa to najsilnejšie, čo mohol tréner poskladať. Či ste čakali niekoho iného? Vieš ja som v podstate čakal to isté, ono tá zostáva ma nejak neprekvapila a myslím si, že aj Vajsovi to naozaj postavil to parádne a mm, super sme do zápasu naskočili a proste bolo vidieť, že, že o, ten tým proste má niečo v sebe a že tento rok nám to vyjde a máme na to. Šimo, tebe sa ak páčilo, tak páčilo no, zostávať. Tak ako nebolo tam nejaké prekvapenie veľmi, lebo fakt jediná otázka bola ten ľavý obranca, ale tak tam sme vedeli, že vlastne na výber není veľa toho, keďže Kevin Wimmer je vlastne lavák v podstate a ešte defenzívnejší hráč, takže fakt asi bolo to bola najasi, sa možno robom, troška niektorý možno chýba, ale bohužiaľ, ako mám ráda, ale bohužiaľ, aktuálne to ešte nejak, tu, tu, nejak tá forma opadla troška, ale uh, fakt bolo to asi najasi, čo mohla byť postupne sa nám teda zaplňal štadión, hráči vybehli krátko pred pol, devie, pred pol deviatou na trávnik, najprv vlastne vybehli hráči Michelendu, ktorí boli silne vypískaní a vybučaní a to sa mi akože fakt páčilo, tá súdržnosť celého štadióna. no a potom to následne tromfli hráči Slovano, ktorí keď vybehli, tak celý štadión začal, začal tlieskať, začal skandovať, jačať, to bolo, jak Máša hovoril, že to bolo niečo, niečo, úžasné, že už na tej rozcvičke bola tá atmosféra absolútne, absolútne elektrizujúca. Po rozcvičkách vlastne prišiel uh, kon, taký mini koncert huslisky, ktorá nám zahrala Freed from Desire a ja som od toho teda čakal, že, nie že to nebude nič moc, ale tak som o taký ja osobne, že neviem, či sa to tam úplne hodí a tak ďalej, ale podľa mňa to vypalilo asi najlepšie ako mohlo. Vieš čo, ja som stál vlastne skoro pod dňu, ja som bol hneď vedľa, veže a bubnov, takže ja som ju videl fakt, že nablízko a ja si myslím, že to troška aj spestrilo to čakanie, že ľudia si to tak troška používali. No, predsa je to, je to náš ten goal song a, a zatočili sme si Xiaomi a proste tak spestrilo to ten čas. Takže tak, podľa mňa fajn. A ja aj, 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 tá samotná husická si to užívala, bolo vidno, že proste aj, aj tam vlastne tak poskakovala to, to, toho, vlastne do to, tej melódy, alebo to povedať, Takže bolo to fakt také spestrenie a fajn to bolo. Tiež ako Paťa ho vlastne hovoril, že som to, akože, som sa to, troška toho bál, lebo predsa viem, ako to bolo, fungovalo možno na, na hokej, ako tam pár tých speváčok bolo. Nie, väčšinou na tej hymne, ale teraz to bolo fakt také spestrenie. Aj sama si to užívala a, a bolo to tiež ako spä, také fajn spestrenie takto tam pekne, pekne, pekne sadlo. No a to už som pomaličky nachilovala, oh, nachiloval čas k hodine A. Ja chcem ešte poďakovať, je tu 43 ľudí na streame. Ďakujeme strašne. A teda to, čo sme všetci čakali, samozrejme, hymna Slovanu, po ktorej už ráči nastúpili na ihrisko a začala tá elektrizujúca hymna Ligy Majstrov a to bolo niečo to bolo niečo, aj keď mňa osobne trošku sklamala tá zmena. Akože nie je to nejaká obrovská zmena, ale tá predznelka mi tam moc nesedela a celkovo... Dobre, tie instrumentálne zmeny sú malé, to, na to si všetci zvykneme. Ale čo ma sklamalo ešte viacej, neviem, máš tým môžeš povedať, že ako tá, v cečku to tak asi nebolo, ale všimu mi dá zapravdu, že keď začala znelka, tak kam sme sa otočili, tak tam boli ľudia, ktorí držali nad hlavou telefóny, ani cez ne nevideli poradne na štadión, ale si točili všetko okolo, aby tam mali zvučku Ligy majstrov. No tak v c sú troška iné pravidlá, toto vlastne tam manipulovať s telefónom a točiť si je, dá sa povedať, zakázané, alebo je to také nepísané pravidlo, že... že... Tam na mobile moc sa teda akože nemá byť alebo nie je tomu nejak extrémne vítané. Takže mobily tam neboli a ľudia sa len na seba pozerali, každému stali chlupky na ruke. Proste bolo, bolo to úžasné počuť tú hymnu a, a ešte sme to tu nemali a proste každý sme sa na seba pozerali, že my vlastne ideme na Ligu majstrov. A tak, jak si povedal na začiatku, že my sme o tom ani nesnívali. Hej. Takže tak mne to prišlo také úplne, že ja osobne som si tú zvučku nahral ešte hodinu predtým, lebo dávali takú testovaciu, takú testovaciu verziu, alebo ak to povedať, práve o tej 8, takže ja som sa tam natočil a potom som už nemal tú potrebu, ale prišlo mi také, že tá zvučka je aj tak, aj tak stále rovnaká, konec koncov, a aj tak bude nahratá z neviem koľka tých rôznych kamier, 30-50, takže ja som si osobne chcel radšej užiť ten, ten prítomný okamih, že proste je to tu, deje sa to. No a som toho, som mal pred hlavou strešených 5 telefónov, ktoré si točili uh, zvúšku, ktorá aj tak bude proste všade po internete. Že to, ma, to ma trošku sklamalo. Máte ešte niečo k tomu, čo sa dialo pred samotným zápasom? Uh, vieš čo, ja sa ťa len spýtam, lebo neviem, jak to bolo na Ačku, ale vlastne ja som na Cčku stál asi od 19.50 do 20.35 som stál v bufete. A takže tak dlho som ešte v živote nestal, ale podľa mňa bufety boli celkom nezvládnuté, lebo v jednom bufete traja ľudia. Alebo štyria sa mi zdá, a akože podľa mňa to bolo strašne dlho. Ľudia normálne, že odchádzali z tých bufetov a bolo tam strašne teplo a podľa mňa by mali mať minimálne v tom C aspoň tie piva predčapované, aby len tam dorobili penu a rovno to odozdali, lebo tam proste dojde, dojde, dojde tam človek a vypýta si 12-15 pív a toto sa im stane, ja neviem, stokrát za hodinu alebo za... a ten súd sa im minie, potom musia ich naraziť nový súd, to im trvá, kým sa tá pípa zase, ja neviem, čo sa s tým spraví. Proste brutálne dlhé prestoje, jedna objednávka trvala 4 minúty, kým načapovali tie píva. Fakt, že dlho sa čakal bufetok, bufetoch, takže ne. No, u nás Ne, neviem, či to bolo až také, také tra tragické, tam asi tie rady boli trošku menšie, ale aj tak keď sme ich videli, tak sme sa do Šimónom za priznám aj záleho, že sme sa radšej išli napiť na veska, lebo tie akože rady boli obrovské aj tam. A to si myslím, že v tom C museli byť ešte možno dvakrát také. Toho, čo no boli, boli že brutálne, reálne, fakt obrovské rady boli. Takže to je, to je trošku škoda. No a potom ešte k poslednej škode vlastne som si spomenul, predtým, než sa vrhneme na samotný zápas, bolo, že z jakého dôvodu na cešku to nebolo určite, lebo tam to nie je akože uskutočniteľné, ale nás tam začali okamžite SBS-kari uh, nútiť, že sadnite si, sadnite si, sadnite si. Že, že Šimon? Hej, to, to ma naštalo, že úplne pravde, to v prvej to bola prvá minúte, či koľko, to je to hneď pri, po tej vlastne minúte ticha, nie? A nie, to bolo tesne predtým, ale ja som najprv myslel, že to je kvôli tej minúte ticha, že ako najprv si sadneme, sa postavíme všetci spoločne, to je nejaké pekné nejak tak, ale potom už pri, potom vlastne po vykope všetci, že sadnite, sadnite si a to sa mi nejako neviem prečo, akože možno na konci som si uvedomil, že tam bol nejaký tí akože zdravotne znevýhodnený, možno kvôli tomu, ale neprišlo mi to nejaké akože v tom momente, že Dobre, predsa len keby celý štadión skákal v tom momente, ako keď, keď celý kotol skákal, tak by to bolo niečo úžasné, podľa mňa nakoniec to takto robí, že sadnite, sadnite si, takže... Hm. Ono, ja asi chápem, že tam budú v tom nejaké organizačné veci a tak ďalej, ale naozaj, keby, od, keby hneď po výkope celý štadión stojí, čo stál a začneme všetci skákať, tak podľa mňa aj tí hráči Mitchell by sa s toho s prepačením rovno posrali. Takto náklade sa skákačka bola a bola, bola výborná, ale, ale neboli to úplne všetci, čo by stáli. My sme to teda na tom na máčku trošku vyhecovali a, a skákalo sa, ale toto trošku ne, ne, neviem, neviem presne, čo tam je. To bude asi niečo od UEFI, typujem, že ona má nejaké, takéto nejaké náradenie. Typujem, nie som si istý, ale to má malinko ma to akože naštvalo. Malinko dosť. A tu píšete, že... No len by mne povedal, sadni si, tak si láhne on. No neviem, neviem, kde si bolo, ale teda minimálne u nás na to bolo tak, že proste tam normálne behali SBSK, že, že všetci sete, všetci sete. Takže, bohužiaľ tak. No poďme už teda k tej hre, nech sa k tej teda konečne dostaneme. Vstúpili sme do zápasu pomerne dobre, tak proti superu, akými my len sme asi ani ne nemali nejakú moc nádej hrať top ofenzívny futbal, ale, ale bola tam o začiatku tá snaha dať gól a boli sme si vedomi toho, že to proste nie je Manchester City, keď to poviem sa ako trošku na trošku nad a náražkou a že sa dá proti ním hrať a dá sa proti ním byť lepší a dá sa proti ním aj zvíťaziť. No a celé tie prvé minuty boli také, povedal by som, že trošku opatrnejšie. Neboli tam nejaké veľké šance. Možno je čo by som zo strany Slovanu vytkol, bolo to, že mi prišlo, že sme nemali uh, taký pokoj v tej poslednej tretine. Že ako sme sa dostali do, do poslednej tretiny, na dostrel, na, na brány, tak už to bolo také, že rýchlo, rýchlo, hlavne nejako vystrelme, nech, nech proste ohrozíme supera. Aspoň mi to tak prišlo. aby ste to tak videli. No ešte čo, tam už hrajú aj emócie nejakú tú rolu, že proste mm, v tých posledných minútach sme sa tej lopty naozaj zbavovali, zbytočne môžem povedať, pretože dalo sa to podržať alebo nastreliť supera pri tom aute alebo proste spraviť, spraviť oveľa lepšie riešenia, ale myslím si, že, že uh, proste hráči sa zachovali asi najlepšie, ak to mysleli, on sa vraví v tom, v tom futbale, že tá prvá myšlienka je vždy najlepšia. A nemôžem im to vôbec vyčítať, pretože po takom výkone, ako predviedli, proste každý ten betón v tých posledných minútach, ktorý tam dávali a, a domino Takáč bráne, ktorý tam vyťahol ten brutálny zákrok, sa proste ráta a udržali sme to, hej, to je dôležité. No, akože Takáč, však ešte sa budeme venovať individuálnym výkonom, ale to bola to bola jazda, no čo bola aj jazda, a to konkrétne chorvátska jazda, bol gol Marka Tolviča, ktorý poslal obráncu Michielendu absolútne na parky, ten podľa mňa ešte teraz čaká niekde, nie, niekde vzadu v bufete na Kofolu jak tam odletel klasická toličová sekačka každý vie, že to spraví každý to čaká každý z tých obrancov si už myslí, že, tú šancu, že, že už to preváhal, že už nemá ako a on tú sekačku aj tak spraví Pošl, poslal obrancov na parky a ľavou slabšou nohou zakončil do pozemí pekne na zadnú tyč a otvoril stretnutia otvoril skôr na 1-0. No a pán Boh zaplať, že sme ho pred tými dvomi mesiacmi nevymenili do toho celie, lebo akože toho by bola katastrofa a teraz sa nám ukazuje, že to bol správny krok. Ja som počul, že vraj to bol, že hlavne teda Vice mal to hlavné slovo, že on to proste keby stopol, že, že, Marko, že radšej Marka. A a to tu, absolútne spláca tú dôveru a to čo či už ja alebo aj vy chalani, ste hovorili vlastne, sme hovorili v minulej sezóne v tých podcastoch, že v ňom to proste je, že on je futbalový, že on potrebuje hrať na tej svojej pozícii a má tú dôveru, tak to sa nám ukazuje. A podľa mňa to už momentálne asi spoločne s takáčom najlepší hráč Slovanu, čo, čo sa týka momentálnej formy. Je to tak, tak jak vravíš, proste od zápasu k zápasu nás ťahajú a sú to uh, platní hráči a keď sa vlastne pozrieme um, troška spätne, tak takisto aj Barsegian proste mal éru, kedy bol uh, nepoviem, že zlý futbalista, ale nejak nesedel proste si, alebo sa nedarí. A to isté aj to, že vlastne ľudia behali a tak ďalej. A minúta a potom začal možno aj ten tréner, tréner ňom vidieť, že proste je to šikovný futbalista a vidíme, že keď proste hrá na tej jeho pozícii a má tu minútaž, má ten priestor, tak tak je najlepší hráč na ihrisku, podľa mňa. Určite, ako hovoríte, podľa mňa, že akože, keby nebolo takáto toľiča v tomto zápase, tak podľa mňa nie sme a keď si uvedomím fakt, že Tolič mal byť pred pár, možno nie mesiacmi, pár týždňami vôbec vlastne v celia mal byť tam tá za matka, ktorý vlastne o ňom o nepočul, tak máme striasa. Tak, tak. Potom však bohužiaľ po tomto krásnom gole, ktorý Osobne to bolo ako, ako rozprávka, tam vypukla naozaj euforia hneď pri tom prvom gole. Vy sa tam obývali, že v cečku to bolo ešte, ešte, ešte stať väčšie. A ja som po tom gole už chytil takú, že, že my to asi zvládneme. Že my sa asi do tej Ligy majstrov dostaneme. Jak si sa tie cítili po prvom gole? Vieš čo, atmosféra v cečku bola brutálna. Proste, o, nazýva sa to, že Limps znamená to, že ľudia po sebe skáču a oslavujú víťazstvo a presne to, presne to sa stalo v C. -ku. Ja som ležal na chrbte dole a všetci po skákať skákali oslav. Tak bolo, bolo, to brutálne. Tak, takú oslavu som ešte nezažil, poviem. A, ale stále, stále, mi išlo hlavou to, že není koniec zápasu a netreba sa spokojiť maka ďalej. A a bolo to úžasné, ale určite som, určite som nemal v hlave to, že vlastne to Stále som vedel to, že alebo veril som, že to zvládneme, ale proste vedel som, že ešte nie je koniec zápasu. Hej, tak ako Maťo povedal, proste po tomto gole bolo, bol, možno také eufóry sme boli, že všetci, že je to kúsok, už vlastne hodina dovtedy, vlastne vtedy, vlastne to bola až hodina do konca a máme to, ale stále museli, asi v hľadách mali, že my to len predstavujeme to kvalitné mústvo, majú tie dáta, ako to hovoria oni, a majú tých, oni neviem, koľko tých trénerov, analýza, analýz, čo, čo majú tam. A proste veď. No, a že vedeli sme, že už niečo majú ešte v kapsách a majú nabehané plná extrémne veľa kilometrov v nohách, takže určite to nebolo, že je rozhodnuté. To nehovorím, ale ja som mal taký pocit, že dobre. Dneska, dneska to môže vysť. No ale potom prišla pasážry, ktorá sa nám pozerala Najťažšie asi z celej tej európskej, európskej, európskej kvalifikácie. Ale preto som tak zasekol, pretože sme práve na streme prekročili hranicu 50 divákov. Tak teda prekročili, dosiahli sme tú hranicu. Takže ľudia, my, my vám strašne ďakujeme za takúto podporu, že vás tu to proste toľko je. A, a sledujete a počúvate tieto naše múdrosti a keci. No tak teda tej pasáži. To bola asi najhoršia pasáž celého toho leta, kde naozaj len tlačil konštantne 8 minút a nakoniec to vyvrcholil gól, gól uh, Simšira, Simšira, či ak sa mu nadáva. Ja, ja, by so, ja, ja by som mu iba nadával po tom gole, akože ja som mu aj nadával. A ten nás vykúpal, dobre, nie je to Marko Tolič, ale, ale vykúpal to celkom pekne, no ale strašne mi lezol na nervy. To bol taký hráč, že proste, keď som videl ten jeho ksicht, tak... Také tučné prasiatko. čo? Také tučné prasiatko. No. No ale zhodneme sa asi, že to bola najhoršia pasáž z toho leta, nie? Tých pár minút. Mm, asi asi, hej. V podstate my sme, my sme ten koniec toho polčasu pol nie že vypustili, ale my sme sa tak nevedeli naspäť do toho zápasu a proste nebol, nebolo, to dobré. To bola otázka času, keď sa proste ten Mitylan presadil naozaj tlačili nás a nakoniec, ten gol im padol. A ja som si ešte tak bravil, že vydržme to aspoň do polčasu, nech sa proste spamätajú v šatni, nech si niečo povedia, a, a, a nevydrža, ale nevydržali. No proste ten gól padol a zase netreba povedať, že ten gol bol nejaký lac. Bol to pekný gól Takže tak a potom to isté vlastne aj druhý počas 50. minúte sme ju už inkasovali a, a teda to po celkom veľkej chybe obráncov, v podstate ten hráč tam, tá lopta letela strašne dlho a ten hráč tam bol úplne sám, len to ťukol do brany. A podľa mňa hráči na tejto úrovni už keď vidia, že hráč sa pás alebo prihrávku, tak by si proste mali strážiť tých svojich hráčov tej obranej obranej pasaži. No a ten hráč tam zostal v podstate úplne sám a to sa nemôže stávať pri takýchto zápasoch. Tam si ja osobne myslím, že či už e, Takáč alebo vimer, alebo, alebo e, Kašo, Bajra to je jedno, ale tú loptu proste okamžite, okamžite dávať, dávať preč, možno jeden bránkar by po nej vybehol. E, takáč taký není, to je pochopiteľné a to majú práve stopery vedieť, ale takto nepokryť e, Frankulina tak to, to bolo naozaj trestuhodné hodné a tam takáž už nemal čo robiť, to bolo aj keď predtým vytiahol niekoľko famózných zákrokov, to, to, to bola nechytateľná bomba z voleja odžadieť obrány, takže použili sme druhýkrát in, inkasovali a to bol moment, kedy ja osobne som bol taký, že že to sa, že, sa, že sa mi to rozplýva v rukách ten ten, ten sen, alebo tá Liga Majstva, ktorú sme vlastne už v tom prvom po potom gole vlastne držali, sa zrazu začala v tých rokách tak trošku rozsýpať. A, a nebolo, mne osobne nebolo v tej všetko jedno. Vy ste to jak videli. No, ako ja po tomto gole, alebo v tomto momente som už tak nerozmýšľal ani na ten zápas, no keďže vlastne to už boli v C, my sme vlastne cez počas prešli do C, -čka a tam som už ani na tým zápasom nerozmýšľal, lebo som ju ja fánil, a ani som vlastne nevnímal ten dej zápasu a takže neviem ti k tomu nejak povedať nejakú presnú, jak som sa cítil. Vieš čo, za mňa, za mňa to bol taký moment, kedy som sa vlastne no, z takého, dajme tomu, z tej výhernej nálady, alebo na že už len ten maličký krôčik nám tomu chýba, som sme sa zase prekonili do toho, že a ja sakra, zase ťaháme za ten kratší koniec. Takže nebolo to ideálne, ale proste schopili sme sa a otočili sme zápas, čo som, dajme tomu povedať, že ja som nečakal, že to otočíme do tej 90. minúty. Veril som v ten gol, ale nemyslel som si, že padnú hneď dva. A dopadlo to teda parádne. Tak, tak, ja ešte poviem, že ja som tam zítil úplne, jak som hovoril, takú, takú a prvé, čo mi napadlo, po tom gole bolo, už som, už som normálne, jak sme ten gol, tak ja už som počul. Uô, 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 uô. Už som videl, jak, jak, jak sme v tej v Európskej lige a, a, počujeme tú znelku, ktorá nám opre už trošku lezie, lezie krkom. No chvala Bohu, Slován sa nevzdal a hlavne fanúšikovia sa nevzdali a ja chcem za toto poďakovať a pogratulovať aj speakerovi, aj, aj všetkým ultras, aj všetkým fanúšikom, že naozaj potom tom gole nastalo ticho možno na 10 sekúnd, 15 sekúnd a hneď speaker začal, ideme, to je jedno, aký, aký je stav, hráči to zaslúžia, ideme, fandíme, dotlačíme ich k víťazstvu a, a išli sme proste ďalej až do konca zápasu a proste toto to chcem naozaj vzdať hold uh, celému útrasu, že mali ten zápas uh, krásne zorganizovaný a krásne odfandený a ešte som aj zabudol na choreo, ktoré bolo tiež veľmi pekné a to sme skoro zabudli spomenúť, kde vlastne bolo, že tehelné pole, slovenský domov európskeho futbalu, čo je za mňa absolútna pravda. No a teda je zápas... To tak, uh -huh. Že nič že je to tak, proste choro bolo krásne, pripravené, zorganizované a bez nejakých proste, dá sa povedať, že nebol tam nejaký žiadny zádrhal pri aj realizácii toho chora, proste rozťahli sa plachty, a držalo sa hotovo, lebo väčšinou, väčšinou s takými väčšími bývajú problémy. Aj minule, na minulom zápase vlastne, ak presne na taká tá plachta, no, e, neviem, čo tam bolo už presnejšie napísané, tak na jednej strane sa roztrhlo a treba držať a tak ďalej. To bolo všetko brutálne pripravené. No ja by som povedal, že tu sa nám e, začala vlastne dokonávať tá Európ, ten, ten príbeh a tá dráma toho celého. No, mali sme úvod, potom prišla zápletka v podobe dvoch gólov, vyvrcholenie, keď sme gól dostali a tu už nás čakal famózny obrad, na ktorý sme sa aj trošku natrapili, bolo tam uh, veľa, veľa pološancí, šanci, strel, ktorí išli tesne vedľa, te tesne vedľa, uh, žrde zblokované pokusy a tak ďalej a tak ďalej. No kto iný ako chorvátsky kúzelník Marko Tolič si po makovej prihrávke, keď vlastne Marsek Jan Loptu prepustil, Marko si zobral Loptu a urobil jeho charakteristický, charakteristický move, skill move, zase klasika, sekačka na slabšiu nohu a pekne po zemi taká jemnúčko skackavá lopta, ktorá zapadla presne za brankára Olafsona, a zaháčky bránky. No a to bol, a to bol neskutočný, neskutočný pocit, neskutočná euforia. Tam sme po sebe začali skákať, tam už som teda bol s Maťou. A toto bol za mňa možno ten naj, najkrajší gól, akože to týka tej atmosféry, ktorý asi proste som na tom telenom poli zažil. S tým, že vlastne to išlo tých 30 minút bez malého to neustáleho snaženia sa, a vyvrcholilo to v, tomto, v, tom, v, tom, jednom momente toho gólu. Jak si to vnímali chlapci? No. Tak jak vravíš, proste mohla to byť hociaká akcia, ako náhle sme sa priblížili no, ako náhle sme sa priblížili k 16 tak aj ten chorál, ktorý sme ulákali po celom štadióne, ako keby stichol a sústredili sme sa sústredili sme sa na tú akciu. A jak ten gól padol, tak proste ja som ani ja nevidel, nevidel som oslavu hráčov. Videl som iba š, s ľudí skákajúci okolo mňa. A bol to asi najkrajší pocit proste z celého toho zápasu, samozrejme ešte ten tretí gól. Ale jak, jak som videl, že sme vyrovnali, tak zo mňa, mne od, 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 od vlastne opadol mi taký kameň, z rúde do srdca. Som prestal byť taký zláknutý a už som veril, že že sme sa teda schopili a že už to je zase v našich rukách a, a že, už, že už proste máme oveľa väčšiu šancu zdola ten Mityland a bolo, bolo to úžasne naozaj neopisné pretože aj teraz na to spomínam, tak je to niečo nádherné a a tak no, bolo, bolo to krásne. Tak, ja len dopoviem, len, ja so všetkým súhlasím, samozrejme, ja len dopoviem, že tento tam nebol tak, Fakt, môže ľutovať, že je extrémne veľa. Tu tam bolo veľa ľudí a ja som tam videl ľudí, ktorí boli zrazu slovanisti a predtým neboli 3 roky na štadióne. <laughs> je to tak a takých ľudí uvidíme ešte viacej na Európe, ale nepredbiehajme. Tomu golu predchádzali dve podstatné stredania a také, až by som bal, že nečakané. Dobre, no, na namiesto Vajsa dáva zmysel post za post, ale namiesto Jusasokero, ktorý hral vtedy naozaj výborný zápas a je to taký ten, jak to, Šimon hovoril, ten čistič, ten hráč, ktorý odvádza odváza to penzom tej čiernej roboty, čiernej práce a namiesto neho išiel hore meco nová posila, ktorý vlastne doplnil na hrote Davida Strelca a prešli sme do takého, že ultra ofenzívneho módu, kde boli štyria, potom jeden, Kuco, a potom vlastne, vlastne, 5 ofenzívnych hráčov, čo je niečo, čo by som nikdy nepovedal, že uvidíme pod trénerom Vajsom. No a kto neriskuje, ten nevyhráva. No a tu Slovan zariskoval a vypadalo to fantasticky. Na ten gol čo asistoval Robomak. No a o 4 minútky na to práve Mecoko si narazil, tá, bol Tigrana Barsegiana, otočil sa s loptou v 16 posunul ho naspäť a tam prišiel ďalší z tých momentov kľúčových toho zápasu, kde Tigran Barsegian z prvej prepálil všetko, čo stalo pod ním. Tá lopta doletela na rovnaké miesto ako ten gol len o pár e, stoviek sekúnd predtým. No a vypukla, vypukla Euphoria 2.0. A vtedy ja si pamätám, keď som sa máš k tebe otočil a som zakričal, neviem, či sa ma počul cez ten hukot, Mášo, my ideme do Ligy Majstrov. No to je jediná vec, ktorú som počúval, ale odtedy už si to moc nepamätam. A viem, viem, že to bolo brutálne a hlavne akože potom zo zaznamu, keď pozeral ten tretí gol, tak si myslím, že sme mali aj dosť šťastie, lebo Tigram bol vlastne podne rozbehnutý do tej lopty a niekto mu do toho chcel skočiť. Neviem, ja, to myslím, že Robotom, je to možné, že vlastne oni ako keby dvaja išli kopnúť do tej lopty a Brankar tiež asi nečakal, že Tigran, ju tráfi, lebo tá lopta po mňa ani nešla na neho, išla na to. A dal to ako keby do protipohybu Brankara a zapadlo tam parádne a ja som vlastne bol rovno pod tý, rovno za tou bránou v druhom rade a ke, keď som videl, že proste tá lopta zatria sa tou sieťou, tak naozaj neopísateľné, ťažko sa o tom rozprávať. Myslím, že každý, kto bol na tom zápase, tak si pamätá ten moment a asi na ňo ani nikto nezabudne. Ja som absolútne ani nevnímal to, že kam hráči išli. Ja som až potom, keď som sa zápas dneska púšťal znova, tak som zistil, že hráči tam vlastne zabehli na ten roh medzi Ačkom a Cčkom. Ja som to vôbec nevedel. Ja som to až potom uvedomil, že som videl najpr najprv nejakú fotku na Instagrame, že to je z akého gólu. Takáto oslava tam niekde bola. Alebo tam, tam vznikol absolútny, absolútny ošial. A to je proste, proste futbal je droga a, a Slován priniesol na, do, do, Bratislavy, do maličkého Slovenska, európsku kvalitu a európske zážitky z futbalu. Ešte teda pustím k slovu Šimona, lebo som si uvedomil, že ty si vlastne nepovedal nič k tomu k tretiemu golu. Ja aj tak len doplním, že fakt ja som tam obýval a neviem s kým, tam také emócie boli, že to bolo fakt niečo nezabudnutelné a to fakt už nezaž- nezažiješ takéto niečo fakt nezabudnutý zážitok pre všetkých plán, čo tam boli. A bolo to fakt atmosféra. By som až povedal, že zatiaľ, čo sa uh, v susednom športe v hokeji športom rozdeluje tá komunita, tak slova dneska absolútne ukázal, ta včera absolútne ukázal, že šport má spájať a tam naozaj sa tešili uh, chalani, dievčatá, muži, ženy, mladí, starí, neviem, aký lavičiari, pravičiari, tam v tom momente to bolo absolútne jedno. Tam sa objímali ľudia, ktorí keby sa stretli v reálnom svete, tak by sa dohádali do krvi, ale tam v tom momente proste všetci ťahli za jeden povraz a dotlačili sme na tej emócii Slovan k fantastickej otočke a k fantastickému, fantastickému výsledku. No dobré, chlapci, tak to doklepnite, čo, čo sa dialo ďalej. Ja sa ja musím trošku, trošku vydýchať, lebo mi dojde hlas. Vieš čo, však vlastne po tom, po tom gole prebiehali, dá sa povedať, že už oslavy, pretože chýbalo nám fakt málo minút, ale nastavovalo, nastavovalo sa ďalších 6, takže nejakých 8 minút sme ešte mohli a bolo to teda 8 minút teda plných stresu, pretože, jak som spomínal uh, z skorej, tak Mithilan tam mal ešte tú jednu akciu a taká, že nás tedy veľmi podržal Domino. No a teda vravím, vravím niečo neopísateľné tých posledných, celkovo tých posledných najmä uh, tomu 20 minút od toho vyrovnávajúceho gólu. Celý štadión stal na nohách a a podporovali svoj tým. A tak to má proste byť podľa mňa celý čas. Pretože tí hráči to naozaj zaslúžili. A potom aj na tých... Či Vladovi Vajsovi, staršiemu, k Kmotrikovi. Ale aj viacej... Proste, bolo to niečo úžasné. Neviem, ak ste to vnímali, vnímali vy, ale ja som proste nevedel, či mám či mám kričať, či vám proste stáť a užívať si to. Bol to bolo to niečo úžasné. No. Tak na konci mi človek ešte skúšal niečo, ale už sa nedostali ani aj keď mali tam ešte tyčku, pozor, spravo kopu. No, tam taký moment, čo zamrzol celý stadion, ty kokos, to bolo na čo také Že ja kokos. som to už videl, videl no. v bráne, ale okrem toho prišlo mi, že naozaj sa ukázalo v tom závere, že nemali tú emóciu, Nemali, že, že je to proste to laboratórium sú to perfektné stroje ale nebola tam tá futbalová mágia tá, tá, tá passion jak to nazývajú, nazývajú angličania že naozaj ne, te, te, proste ten Mitchell mňa osobne teda sklamal. akože z objektívneho hľadiska a samozrejme zo subjektívneho som len rád že k tomu že takto pristúpil, že proste zvíťazil včera futbal a zvíťazila nejaká tá, tá futbalová magia nad, nad, možno tými peniazmi a tou, tou strojovosťou toho moderného futbalu. Niečo možno podobné ako, ako Španielsko, keď vyhralo na Eure, že naozaj tým pekným futbalom sa ešte stále dá dosiahnuť veľmi, veľmi veľa zápas bol teda ukončený po, po, odkope uh, Jurakucku, ktorý si týmto skombatizoval viac menej svoju kariéru, lebo to bola posledná vec, ktorá mu chýbala hrať za majstrov, čo sa mu teraz podarilo a tam vypukla aj euforia, ja neviem koľko sme na tom štadióne ešte mohli byť po zápase, podľa mňa určite najdlhšie ako sme kedy boli, čo 3 čtvrte hodinu po zápase sme ešte boli na štadióne. Určite tam už, tam už proste behali kosačky a my sme ešte boli na tribúne. Čo, čo som teda ešte v živote nevidel na telku a to teda som odchodil už strašne veľa zápasov. A, a boli sme tam fakt dlho a bolo tam aj o, o, teda dosť ľudí, čo som videl aj po rôznych tribúnach, nielen na cečku a, a ako nás sme vyšli von, tak tam bolo stále, stále strašne veľa ľudí, hlavne na tej fanzone a ešte sme sa tam fotili a, a všeobecne sme sa tešili. Bolo, bolo, to, bolo to úžasné. Naozaj pre mňa, pre mňa asi najväčší zážitok e, najväčší zážitok zo Slovanu a celkovo z futbalu, pretože tento zápas sa asi nevyrovná žiadnemu výjazdu. Proste povedali sme do Ligi Tak, Dlhoročný sen každého Slovanísta. Naozaj, Naozaj niečo niečo absolútne neuveriteľné. Pustíme aj šilonák slovo, lebo jak, sa tu my vyprávame, ale tam chudák, chudák, je ticho. Ale nie, vôde. Hm. Bolo to niečo fakt neopísateľné, akože... To proste raz zažiješ, možno raz za život toto zažiješ, to... Neopísateľný fakt pocit a zážitok aj potom, keď vlastne hráči došli pod kotol, vládovaj si išiel hore o, na ten stupienok, poďakovať sa všetkým, tá skákačka, ďakovačka, oslávy, všetko toto, že Vice si vymenil Sako s Tigranom ako z Andres, neskutočné, potom som videl nejaké klipy z oslav, už v šatni, videl som Tigrana, ktorý si vymyslel, začal tam skandovať, keď došiel Ivan Kvotrik vláči, tak začal, že Ivo platí milión euro, hej, hej, takže zjavne, hráči budú mať nejaké bonusy, ktoré sú absolútne zaslúžené, pretože Slovan týmto než len splnil svoj sen a získal, získal neuveriteľnú prestíž, tak zároveň zarobil aj obrovské peniaze, skoro 20 miliónov eur a zároveň aj prispel do, do, do ligového koeficientu a aj do toho svojho. S tým, že vďaka tomuto víťazstvu sa Slovenská liga posunula na, ak sa nemlím, 22. miesto. Nie som si istý. Mám pocit, vlastne, že hej, a preskočili sme aj vlastne Švédov a Maďarov. Takže Mám že 22. miesto, keď okay, tak ma niekto opravte, ak, ak, hovorím zle. Ešte to ti vôbec neviem potvrdiť, že koľko to je miesto, ale viem, že, viem, že sa nám dosť posunuli tie koeficienty, aj Ružomberok niečo potiahol. Ale najlepšie sú na tom určite že če Česi a Česká liga. Tí vlastne dostali najväčší koeficient, čo sa týka národný, zo všetkých krajín akože ako naj, najväčšia upgrade. ja chcem ja ešte doplniť, že v závode o ďalšie miesto vo tej kvalifikácii Ligy majstrov do budúcich sezón. sme poskočili na druhé miesto a sme tam teda práve za No. Ale, ale toto je tiež pozitívne, že proste sme takto poskočili aj v tom, aj v tom uh, lígovom ale koeficiente, len bohužiaľ škoda že tie iné kluby sa tak nejak akože neunúvajú nám s tým koeficientom pomôcť, že to, že to, ťaháme iba my. Rúžomberok teraz pomohol, ale iné kluby, isté, na, na, konkrétne na isté dva narážam, ktoré sa píšia tým, aké sú kvalitné a lepšie ako my, tak by mohli tiež niekedy trošku pomôcť. No dobre. Čo chcete niečo povedať? Som sa tam iba nadýchol. Veš čo, nie, ale asi akože určite súhlasím s tebou, proste treba, treba pomôcť, lebo my to tu ťaháme už dá sa povedať dlhšie roky a, a naozaj, či to je Trnava, Dunajská, alebo možno aj tá Žilina, proste tými, ktorí tak, tak vždy sa na niečo vyhovoria a prehrá. No. Je, to, je to, proste škoda. Ja, ja, ja to Dunajská, ty kokos, to je... No dobré, no. ale na nich, to, to nás nezaujíma. No. Teraz sa slávi Slovan, nech žije Slovan, ideme do Ligy majstrov. Poďme sa ale ešte pozrieť na našu, našu, klasiku. A tu píšete, že ale pozor, včera nám veľa trnavákov fandilo. Tak to samozrejme, je, to, to ja neberiem, ja hovorím o hráčoch hlavne. Že, a potom o tom klube, že proste. Pras... No, no nie o, o strede. no, to je tiež pravda. Slovensko, ale už trnava ešte aspoň, aspoň ten minulý rok trošku pomohla, ale dneska... Podľa mňa také si pozerala v, tabulke, v tej tabulke lík, že vlastne Slovensko môže predbehnúť Maďarsko, tak, tak si povedali, že dobre, tak my ideme prehrať. Hej. Fajn, pomeň. Hlavne, u... no, no. ako hovoril vlastne, aj tréner Weiss hovoril, že aké má už zázemie, vlastne na úrovni Slovana sa povedal, hovoril tréner Vlado Weiss starší a dostanú od, neviem ani koho, 4-0 a 2-0, ty kokos. Hamba, hamba. No fajn, poďme na individuálne výkony hráčov a na tú našu klasickú top trojku. Haló? Počujeme sa? Áno. Počujeme, počujeme. Bravo, mi to, tu, mi to tu vybehlo, že sa niečo deje, ale vyzerá, že už to je v pohode. Ľudia, napíšte prosím do chatu, že či ten stream náhodou nejako nesekol alebo nepadol, lebo mi to tu vybehlo, že môže byť nejaké connecting issues, connection issues, čiak sa to mohla dáva takže, takže napíše rýchlo do četu, že či je všetko v poriadku. Vyzerá, že všetko lebo ja som to isté videl. Seklo to. Hovoríte, že to seklo. Kde konkrétne? Ľudia, ktorí to pozerajú zo záznamu, tak majú, majú šťastie, lebo im to neseklo. Lebo to sa nahráva zvlášť. už je to OK. A že kde, kde, to seklo? Kde, kde nás to prerušilo? Čo ste, čo ste počuli? 40 ľudí. Stabilne. To je bomba, ty kokos. Ďakujeme. No to je, to seklo? Čo ste počuli ako posledné? Ani mne nešlo. Nevadí, asi poďme ďalej, aby to nestalo. Hej, ďalej, proste ideme. Ja aj z Nueska stále povedal, aha. Dobre, tak to som on dokončil, že ako taký vtip, že keď možno videli, že Slovensko môže predbežať Maďarsko v tom koeficiente, tak radšej akože prehrali. Ale teda teraz ideme už k našej rubrike TOP 3 hráči. Ja môžem asi kľudne začať, aj keď toho tretieho absolútne si nesom istý. Prvých dvoch mám, mám jasných a nebudem im dávať poradie, lebo si to obaja zaslúžia rovnako. A to sú Dominik Takáč za tie všetky zákroky, ktoré predviedlo, my sme ho trošku vynechali v tom hodnotení zápasu, ale on tam naozaj podržal, či už za stavu 1-0 pre nás, keď tam chytil tú toľku. potom keď o, potom aj keď sme vyrovnali na 2-2, tak tam mal, tuším, Osorio veľkú šancu, ktorú Takáč zlikvidoval a niekoľko fantastických, fantastických zákrokov, takže takáč, až som mal takú chud navrhnúť, že trošku zaskandovať, že jak to povedal ten ich tréner? Ho narážam na trnavákov že svadba z rozumu. No. A, a ak, sú, ak, sú, svadby z rozumu takéto úžasné, tak potom ja chcem svadbu z rozumu. Ja už potom inú svadbu nechcem. Takže Domino, Domino strašne podržal. Potom tam dáva Marka Toliča, pretože zase dva góly, famózny výkon. Od odchodu Čakvetadzeho to je prvý hráč, ktorý vlastne spája ten prechod od obrany zálohy až, až k útoku a, a, podľa mňa on je tým, tým srdcom, nie, srdcom, mozgom, to je lepšie, mozgom toho týmu, takže to lič. Za mňa, ja som mu veril, odkedy došiel a, a naplnil to, čo som si o ňom myslel, že naozaj je to famózny hráč, famózny a famózny. A ako tretieho, tuto mám veľmi vyrovnané, tam by si to zaslúžil asi každý, lebo ten výkon bol úžasný, ale teda ja dám vďaka tomu golu Tigrana, to tam tak posuniem, keďže on to nakoniec rozhodol. A asi kto iný, proste Marsegian vypálil a poslal nás ďalej do Ligy Majstrov. Takže toto je moja trojka. Nebudem Aj. dávať... Aj. Asi, tak za mňa... No. Do, do, Dokončím, že teda prvé miesto delené a teda Tigran bude ako keby druhý, tretí. Tak. Tak. tak za mňa akože tam... Určite plná všetci hráči za, si zaslúžia klobúk dole pred ich výkon, tam proste išli do vypeťať síl, či už strelu dokonca, ktorému si ten zápas nejak nevyšiel extra, ale išla do, do kručo, tam mal na konci už pár, aj Vladová, aj kapitán, ale top trojka asi ako a proste tá jasná nám Takáč a Tolič, to boli proste základné ka, kamene toho víťazstva, taký podržal no, vo veľa momentoch, či už ten samostatný nájazd toho Osoria, alebo aj tých momentov ešte v prvom počas mal veľa extrémnych zákrokov a potom Tolič dva góly, vlastne totožné vlastne kľúčka, strela lavačko, ešte slabšou noho to trafil brutálne, famozne vlastne vzdialené tyči a vlastne dá sa páčiť rozhol zápas a držal nás furt vlastne v šanci na dňa bojovať o tú Ligu majstru a tretí asi tiež Barsegian, keďže ten vlastne zápas rozhodol poslal nás poď, vlastne, pr po, prvý krát v histórii do Lígy majstrov a proste sa stane možno raz v živote dážie, že slávam Lígy majstrov, možno, ale samozrejme si želáme, že to bude ešte oveľa viackrát. No a ja mám vlastne to asi to isté, čo Šimon, vlastne Marko Tolič, úžasný výkon, dva goly, dostal nás späť do zápasu a a a za mňa najviac vyčneval na tom ihrisku proste... on to má v sebe, on je taký, on je taký balový typ, že... hrá taký pomalší futbal, ale veľmi ľahko sa aj presadiť, pretože má úžasnú techniku. Takže Marko Tolič za mňa prvé miesto, potom na druhom mieste, ak si spomenali, Domina Takač. Uh, Domino proste si odchytal, dajme tomu, že úžasný zápas, lebo dá sa povedať, ten prvý gól, čo padol bol takmer nechytateľný, on sa tam rozprestrel ako vlajka v tej bráne a na tú loptu žiaľ takže to, to jeho chyba nebola a druhý gól to isté. Ten hráč tam absolútne nebol pokrytý a nemal tam čo sám hľadať, takže, takže za toho vyniť nemôžeme a brutálne nás podržal, proste mal Veľa, veľa, samostatných nájazdov na neho a, a proste podržal, podržal, tým. Takže Domino Taka si to určite zaslúži. A budem troška iný na to tretie miesto. Na, na to, na tretie miesto by som samozrejme chcel dať všetkých hráčov, čo na tom ihrisku boli, pretože žiadny nepodal zlý kon. Ale dám tam 12. hráča a to sú tam ja pre takú atmosféru, akú sme spravili na tomto zápase. Podľa mňa taká atmosféra ešte nebola. Bol som na otvárnom zápase, na volte, sedel vtedy v spodnom cečku a taká atmosféra tam nebola. Takže za mňa na tom treťom mieste sa umiestnil 12. a to sú fanúšikovia. To je tiež pekné, pekné vyjadrenie. Takže teda toľko, toľko k tým individuálnym výkonom hráčov, inak všetci úžasní. Mesoko sa ukazuje tiež veľmi dobre potom príchode SK ukazuje, čo v ňom je. Takže všetci hráči fam famózne výkony. Ja sa chcem ešte trošku niečo povedať o tlačovke. Videli ste chalani tlačovku? Ešte počul som tlačovku a páčili sa mi vyjadrenia trenera Vajsa. Takže tie vyjadrenia boli, boli za mňa aj smiešné, aj dobré a myslím si, že sa dobre vyjadrilo. Pretože tak, a videli sme asi všetci snáď na tomto streame, takže bolo všetko trefné, ako malo byť. Tak, tak. Mne no, ja sa aj páčilo vyjadrenie o tom, že si môžu, že všetkých 30 analytikov to môže analyzovať koľko chce a dojdu k tomu, že hrali naivne a naozaj jak som už hovoril, ukázalo sa, so, že proste futbalovosť výťazí nad strojovosťou. Takže toľko k tomu a Miču len sa môže akože mohol sa hambiť za to, čo predviedli, alebo proste, že ako k tomu pristúpili, ako ponižovali vlastne aj tí novinári dánsky, Slovan hlavne teda trenera Vajsa a nakoniec karma je zdarma Slovan ukázal kam patrí a že je európskym, európskym klubom, takže tlačovka bola tiež výborná o všetkých o všetkým chcem povedať, že čo ešte nevidel tú tlačovku, tak si ju určite, určite pustíte. Že taká atmosféra ešte nebola a bol na Slovenu Vítkovice, keď tam bolo 50 tisíc fans a vyhrali sme federálny titul. My sme im hovorili o novom tehalnom poli. Akože tak no, my sme hovorili o novom tehľku. A tam sa zápas Slovom Vítkovice nehral, lebo na starom. Takže toľko k tomu. Dobre, máte ešte niečo k tomuto famoznému zápasu a, a historickému postupu? Asi nič, len... Asi nie. Tomu sa ešte asi budeme venovať, že v podstate nie som moc rád, ale zdal sa to čakať, že famošikovia úspechu sa zase ukázali, ak to funguje na, na tom Slo Slovensku alebo v Bratislave, že v podstate Bratislava, najväčšie mesto na Slovensku. A široko ďaleko sa dá povedať, má proste nádherný štadión, kde by na tú ligu mohlo chodiť oveľa viacej ľudí, ako chodí. A ako náhle ako hráme dôležitý zápas a hráme o ligu majstrov, tak je obrovský dopyt po, dopyt po, alebo po tie lísky a proste ľudia si kvôli tomu, dajme tomu, aj kúpia permanentku a potom tie zápasy absolútne neodchodia. A bol by som veľmi nerád, keby to takto bolo aj na tie európske zápasy, ale o tom sa asi budeme rozprávať, že? Čo so, môžeme aj teraz. Proste je to, je to obrovská škoda, lebo a písalo, mi, písalo mi fakt dosť veľa ľudí, že nemám lísky a tak ďalej a ja som samozrejme hrozne rád, keď človek, ktorý na futbal nechodí, príde na to teľko a naopak môže sa tak ako ja, keď som bol malý a neviem, dajme tomu nejak proste žijem, žijem tým futbalom, hej, žijem Slovanom, chodím na tie zápasy a, a tak ma to náplňa a je, je oveľa lepšie, keď na tom štadióne sú takíto fanúšikovia platia za listok, ale idú tam raz za rok a absolútne nevedia, o čom to je. Ja si myslím, že na tú Ligu majstrov, na tie zápasy by proste mali tam dojsť to reálne zaslúžia a tie zápasy si odchodili, lebo je strašne veľa starších ľudí napríklad, ktorí proste nemajú permanentku a na ten zápas by radi došli, pretože Nie sú, nie sú aktuálni, možno si tie a ja nedostanú sa k ním, hej. A je to škoda, pretože na tie zápasy dojdu. Malinko si posekával. A kde, kde som na posledy? Úplne Skonču. na konci to, to, že starší ľudia. A tak, že je to napríklad škoda, pretože starší ľudia, ktorí tie zápasy odchodia, tak si väčšinou tie lísky kúpujú na pokladnici a tam sa podľa mňa k ním nedostanú keď sa budú, keď sa budú isky predávať teraz. Takže je to škoda, lebo na tom zápase budú turisti a tá atmosféra bude o nič. Hej. Ja teda úprimne, a nie, že možno turisti, ale tí fanúšikovia aj tých iných veľkých klubov a takých tých fanúšikovia úspechu, ak to trefne pomenoval, že naozaj už, čo som dneska videl na sociálnych sieťach, príspevky napríklad od Hala Madrid, že komu budete faniť, keď by Real došiel do Bratislavy a takéto veci, ja som tam, ja normálne hovorím, ja keď niekoho budem počuť, že po gole AC Milána alebo Manchester City uh, začne, začne akože prejaví radosť, tak ja ho v zuboch odnesiem do sektoru hostí. Uh, proste, sorry, ale akože sa trošku... Prede tak. Daj sa dokopy. Naozaj, ako sme hovorili aj v minulých podcastoch, tieto zápasy sú za odmenu pre slovanistov. Viem, že tých právých slovanistov není tak veľa, že to je pár tisíc ľudí, ale minimálne by tam mali byť ľudia, ktorí budú faniť aspoň Slo Slovanu a nie tým, tým súperom. Ešte možno trošku lepšia varianta je také, keď tam ide niekto, že chodí na tie väčšie zápasy, jak sme to men my pomenovali minule, že je európsky fanúšik. ale takých ľudí, ktorí budú faniť tým súperom, tak to akože ja tam nechcem vidieť absolútne. A možno dám aj nejakú formulku, ktorú som si ja tak osobne akože vymyslel a a ach, ja sa ho chystám uplatniť, keďže, aj ako Maťo hovoril, proste kamaráti z nami sú lístky, ktorí predtým na Slovanie buď neboli v živote, alebo, alebo málo, málokrát, tak je to, je to ťažké proste povedať nejakému kamarátovi, že, že nie, alebo nejaké, nejakému akože niekomu z rodiny, že proste nie, nevezmem ťa, to je ťažké, ale je to taká dobrá formulka podľa mňa, ktorá mi napadla, že fajn, ja ťa vezmem, ale do toho zápasu s Manchester City, s AC Milano bude XY ligových zápasov, chod na tie a potom ja nemám problém s tým ti posunúť predkupné právo. Keď odchodíš si pár zápasov na lige a naozaj budem, vi vie, že bude budem, vidieť, že ti nejde len o to, zafadí Manchester City, tak ja takým ľuďom až potom budem posúvať tie predkupné práva. To je taká moja formulka, ktorú som si ja osobne určil. Možno pre niekoho typ, keby a uh -huh. Uh -huh mal tiež podobné problémy, že zrazu sa mu ozývajú ľudia, ktorých nevidel niekoľko, niekoľko mesiacov, že ježiš kamarát, nedáš predkupné právo, ja chcem my si pozrieme, že ste City. Aj A jeden dres tam uvidíme, že City, neviem čo, tak môžem si ho vyzlečiť lebo tam holý, mi to jedno. Fajn <laughs> to nezaujíma. <ma> <laughs> v hodne sa všetký hol. Nie, proste je to tak, lebo neviem ako vy, ale ja mám proste brutálne nervy na to, keď si otvorím sociálne siete a ľudia, ktorí uh, naposledy boli na aj neviem kedy v živote, neviem, teraz čo príspevok, tak to prezdielajú a napíšu tam k tomu komentár na 10 riadkov, sú oni radi, že sa to podarilo, lebo v živote nebolo a vrajím, že proste oni nemajú právo to ani niekde zverejňovať. Tak, že nemajú právo... Že nemajú právo z ne, toho Ale chápeš, proste chápeš. Je to, je to o tom, že to je ako keby som si teraz pozrel v telke zápas, ja neviem, Chelsea a začal by som tam niečo japovať o tom, že, že wow, wow, Chelsea toto sa im podarilo, toto sa im podarilo. Vieš. Ja by som, som to povedal tak, že, uh, nema, že nemajú právo to zdieľať, ale nemajú právo to privlastňovať to je podľa mňa akože lepšie, akože proste, že dobre prezdelaj si, ale nepíš tam, že, to, že, môj obľúbený klub postupil, keď tam chodíš, keď si tam bol za posledné 3 roky na jednom zápase s Lille a Bazíliom. No, asi tak by som to povedal. Co píšete? A to už čo je? Ja tiež napríklad faním Juve, Celticu, ale nie proti Slovanu. Presne tak. Ja som tiež napríklad, vy to možno niektorí viete, dával som to na Instagram pred tuším rokom, keď ste sa nás pýtali otázky, že môj taký obľúbený európsky klub je Atletico a mne ani vlastne napadne proste faniť Atletiku v tom zápase, že vôbec. Ahojte Ahoj, tie chalani, zdraví vás, SBS, kračo vás zdraví stále, ahoj, ahoj. Ja No, takže toľko, toľko hm. asi chcem lískom, proste naozaj ľudia, dobre zvážte, že komu dáte ten, dva, dva lísky navyše a zároveň chcem apelovať na ľudí, ktorí si kúpili tú Permanentku už kvôli tej Európe, tak choď aj na tú lígu, nech na každom zápase aspoň takých, keďže keď je ten počet je taký vysoký, tak aspoň tých 8000 ľudí by mohlo byť na každom zápase. Tak. Dobre, môžeme asi prísť k tomu samotnému žrebu, ktorý sa uskutočnil pred uh, 4 hodinami. Čakali sme hodnú chvíľu na to, kým to začne. Tam boli tie ceremónie, Ale to bol neuveriteľný pocit. A, a ten že vyšiel asi, asi rozprávkovo. Sú tam nejaké týmy, ktoré sme chceli, ktoré sme chceli asi viacej. Ale minimálne sa týka veľkosti klubov, ktoré dojdú do Bratislavy, tak to je absolútna, absolútna európska top špička. Začneme tak odľahčenie. Chlapci, koľko tímov vám vyšlo, čo ste chceli? Vieš, ja som aj nemal nejaký tým, že extrémne, že vysnívaný. Ja som proste chcel, aby, aby tie zápasy mali taký náboj, aby proste došiel super, ktorý, ktorý je obrovské meno v Európe, čo sa mi sponilo, Príde Manchester City. E, proste... Oni teraz vyhrali nie? Oni vlastne idú obhajovať Ligu. to je, Myslím, že Real obhajuje. Oni, vyhrali... oni, rok predtým, oni, oni to mali rok predtým, hej, takže nedávno vyhrali Ligu Majstrov a teraz budú hrať na telo. A hneď na to vlastne ideme do Bayernu, čo sú, čo sú brutálne zápasy, takže to sa mi splnilo. Z druhej časti som chcel, aby, aby, aby do Bratislavy prišiel nejaký, nejaký tým, čo má kvalitných fanúšikov aby tá atmosféra bola brutálna, čo si tiež myslím, že Stuttgart je na tom výborne. A, a myslím si, že priby. No a záhreb to isté. Takže, takže to tiež. A čo sa týka výjazdov, čo sa týka výjazdov, tak to je tiež brutálne vlastne. Máme tam nichov 5 alebo 6 hodín autom, takže tam si myslím, že by nemal každý, nemal by tam chýbať páčik. a, a ja, som, ja, som, ja som proste spokojný s tým žrebom. Myslím si, že, že mohli sme dopadnúť oveľa horšie a máme to, máme to fajn. Budeme hrať doma s Sáce Milanom a z Manchester City, čo sú podľa mňa tak tým, aká ne Hej. Ja sa úplne o všetkým s a že tá, fakt je to krásne rozpoložené. Jediné, čo by som možno vymenil, že tú, tú Chironu alebo Žironu za Spartu. To bola mm. možno nie taká výmena. Ale inak, podľa mňa ten los je fakt... Máme tam top týmy, máme tam týmy, ktoré sú aj zdolateľné ako záhre. Podľa mňa to je reálne zdolateľný tým, ktorým môžeme s nimi podľa mňa, podľa mňa, uhrať, uhrať rovnocenú partiu. A aj Celtic, Glasgow, podľa mňa možno nejaká remiza, alebo možno aj výhrať tam môžeme uhrať kľudne. A tak ako máte je tam aj Stuttgart, čo má fakt vynikajúcich fanúšikov, aj Bayern Mnichov má vynikajúcich fanúšikov, čo viem vlastne Mnichove hrať. Je to fánu, je ten je fakt dobrý. A česká legenda, tuším, koler to bol, nie? Povedal, že vlastne podľa neho má slova šancu doma bodovať proti AC Milanu. Takže to som vedavý, že či tento divoký týbo ide. Ja osobne idem do tej, do tej... Uh, Ligi majstor s takou mentalitou, že proste si to chcem užiť a je mi jedno, kľudne, aj keby sme prehráli všetky zápasy, tak proste vytlieskam po každom zápase ten tím za to, že čo dokázal, lebo toto je taká kvalita, že proste tu už sa nemôžeme na nič, nie že vyhovárať, ale proste naozaj na, na nič šťažovať, tak by som to asi povedal. Mne osobne teda, no vlastne to si nepovedal Šimo, že kto ti, kto ti vyšiel vyšiel. Ja som nemal nejaké typy presné. Proste som mal také buď dvojičky, že, že, buď City alebo Real, že jeden z nich možno by bol fajn, keby došiel, vieš. Ale nemal som nejaké že presné, že, že, týchto 8 či koľko ho chcem presne. Ja som sa tak nejak včera robil, však som na to aj posielal. Tak, taký hrubý nástrel, že akože niektoré týmy som z toho fakt, že chcel. Niektoré boli také, že to mi dáva zmysel. O, mne osobne vyšiel Bayern vonku, to som mega chcel. Potom som si hovoril tiež ako ty, že proste doma Real City, že to sú dva, dva najlepšie týmy na svete, takže jeden z nich, aby, aby som došiel. A inak ten zbytok Atletico, jak som hovoril, tak je to ten môj akože európsky klub nejaký, takže ty som chcel si doma, ale tak pôjdeme tam aspoň von, takže, takže, takže toľko k tomu. A vlastne aj to Dynamo Záreb, aj tých som chcel. Tiež som, zase chcel som také, že buď z väzdu, alebo ich vonku, že nech je pekný výjazd. Naopak oni dovedú k nám, ale to bude tiež, to bude tiež bomba. A tie ostatné kluby taktiež. Akože je to, je to veľmi ťažký žreb, dokonca si dovolím povedať, že jeden z tých najťažších, ktorý sme mohli, mohli vyfasovať, hlavne z toho štvrtého koša sme dostali proste Stuttgart a Chirono, čo sú tam asi možno jedni z najlepších tímov po Aston Ville, týmy, ktoré Chirona bola tuším tretia v Lige minulý rok a Stuttgart bol tuším druhý v nemeskej Bundesliga. Takže to sú tiež kvalitné týmy, možno pre niekoho menej známe, ale všetko to sú obrovské mená. A čo, čo sa týka výjazdov, tak podľa mňa mnichu povinnosť. Tam musíme zaplniť ten celý sektor. A inak to Španielsko, trošku som už pozeral letenky a nie je to až také drahé. Takže aj, aj tam sa dá. No a potom pre labužníkov futbalu, tak Celtic to je atmosféra, atmosféra tisíc ročia. Tu píšete, že hej, Kucka bol riadne rád, jo, Kucka si to užíval, to, to Ličovi sa splnil ten, ten jeho klub, ktorý chcel uh, Dynamo Zahreb, jeho bývalý klub detský, potom Vajsovi a Mákovi, Manchester City, takže z tohto pohľadu asi žrepsnou. Predstavte si, ak bude Hej. kaši a naháňať tomu na Halanda. No, akože... Neuveriteľný človek, naozaj, ja som to pozeral naživo. A čo zápas, tak to som skákal. Pretože... Som bol fakt prekvapený, akože brutál. To, čo sme chceli zo so silných, silných súperov, tak to sme dostali. Akože je to zabijak, že tam je vlastne pomaly najsilnejšie týmy z tých košov ale aspoň proste ideme do toho takým tým mindsetom, že splnili sme si sen a všetko je už vlastne iba tá na navyše a môžeme vlastne, nemôžeme nič strátiť, môžeme iba získať ďalšie krásne spomenky. Predstav si, ako to lič zasekáva Robena Diaša. To je akože, ako neskutočné podľa vňa. Dobre, ľudia, vy čo? Vám sa ako páčil žreb. Aj ste tu niečo písali, ja to pretočím hore. Uh, Byron Celtic ti vyšiel, tu píšel Siniša, potom sa tu bavíte o posilách, tým sa za chvíľočku dostaneme. Čo ste tu ešte písali? Uh, sa som chcel Juve doma, ale asi doma je OK. Uh, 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 uh. Ešte to vyššie si niečo písal, ja s nebudem teraz preklikávať. Keď tak napíšte, napíšte znova, ale videl som, že si tam písal niečo o a tak. Takže... Ale asi si nemôžeme nikto stiažovať, proste príde top európska kvalita. No poďme k tým posilám, lebo to ako zarobilo sa, tréner je čo naznačoval. Aké posily, chlapci, si predstavujete do kadra? Či už, men no. či, či už mena, alebo posty? No tak posty určite ľavé obrancov, keďže Šarany je zrajený. Ak to neviem, ako to nás vlastne, to má aktuálne, neviem teraz presne. Ale... No tam má sa hovorilo, že niečo pod mesiac, ale tak uvidíme. No, no tak aj to je proste nejaká doba. On sa zase musí za to vrátiť naspäť, takže to bude určite rekonvalenčne. Reklamvalenč... No hen, to vieme, čo sa chceme povedať. Bude určite dlhšia ešte aj. Takže... Už je ľavé obrancu a možno ešte nejakého stopera. tak asi to, čo povedal Šimon, proste ľavé, obranca, to, to určite to treba, pretože Šaran je mimo a, a, tak, jak si povedal, bude chvíľu až, aj kým sa dostane do toho a zase chytí naspäť, dajme tomu taký ten drive. No a už, už podľa mňa tie prestupy sú také, také dosť otrepané, už všetci mali trikrát prísť, potom sa to trikrát, trikrát zamietlo, Uh, teraz sa vraví, že kapralík je vlastne do nejakej okolo 1,5 milióna a čaká sa na... Proste, kto príde, tak to bude podľa mňa fajn posílenie. Nemyslím si, že, že uh, prídu zlí hráči, pretože podľa mňa už za tú dobu tak nasledovaných, že keby naozaj, tak to bude fajn premyslené. A tak, ak som povedal každá posiela sa zíde. Podľa mňa tie posty sú také, že ak sú zdvojené, tak nech sú, nech, sú, nech sú aj strojené, pretože bude tých zápasov veľa. A bude čaká, čaká, nás čaká. Aj, hej, čaká, nás teraz aj, hej, čaká aj v bližšej dobe a budú tie zápasy ťažké a samozrejme treba, že šanca, že sa niekto zraní, není nulová. Hej. Takže nikomu to nechcem privolávať, ale treba s tým rátať. Tak, momentálne teda sa pár men skloňuje, začnem, ja by som si predstavoval asi nejakého stoperika, pretože už aj ten Kašo, aj keď má podľa mňa vrchol kariéry momentálne, tak nie je najmladší, takže nejakého stoperika by som si tam predstavil. Potom ten ľavý obranca, uvidíme, ako na tom budeš, Harry, ale neba, nebal by som sa toho, ne, nebranil by som sa. A potom... Hovorí sa o desiatke, že by mal prísť Artur Gajdoš, čo je za mňa kvalitná posila a s tým by som súhlasil proste desiatka do ligy, lebo vieme, že teraz sme skúšali, že sme hrali na troch záložníkov, alebo tam hral vládov v tej lige a tak ďalej a tak ďalej, takže tam by sa hodil nejaký, nejaký backup. A do ofenzívy hovorí sa stále o tom Kapralíkovi, môj, môj taký platonický sen je stále šporár, ale to už sa asi nesplní, uvidíme. Takže nejaký útoč, či už útočník, roťák alebo krydelník, podľa mňa ešte jeden mi trošku bodol. Počul som aj také špekulácie, že vraj má prísť nejaký slovenský reprezentant. Bližšie neviem, ale nevie to ako potvrdiť, takže to som také, čo som počul. Tak tých špekulácií je veľa. Predsa len počúvame každý deň iné mená, iné špekulácie a nič z toho není potvrdené, takže o tom by sa dalo rozprávať dlhšie. No. Ja tak ona tá Liga Majestrov je lákadlo. Obrovské lákadlo. Dobre, môžeme asi povedať ešte niečo o tej Bystrici, ktoré sme sa dneska nevenovali. Tak to bol vlastne zápas z minulého víkendu, kde sa nám podarilo vyhrať 2-0. Tam to asi netreba nejako rozoberať, proste sme si odohrali to nevyhnuté minimum, bola prehotovaná zostava, potom nabehol bar Barsegianov, títo rozhodli, Mecoko sa golovo prvýkrát presadil a celkom dobre uviedol. Asi si nemyslím, že to je nejaký zápas, o ktorom treba veľa hovoriť. Proste tri povinné body a na tom čele ligy sa pomaličky osamostňujeme a nabráme, nabráme ten náskok, ktorý bude podstatný lebo nás čakajú ťažké zápasy. To hej, každé body sa ráta, naviac, že je v b sa akože ľahko nikto nehrá to isté pod Brezová, takže zvládli sme to, videli sme, že Mecoko je naozaj šikovný a chytil sa teda za mňa fantasticky. Takže, takže, ďalší zvládnutý zápas a treba ísť ďalej, netreba polaviť, proste máme to super rozbehnuté a dúfam, že to takto bude pokračovať. Jo. Tu píšete, nejaké mená z toho reprezentanta, ale neviem, nakoľko to je, nakoľko to je akože aktuálne, tu píšte Rigo, Obert, sa asi úplne nie, ale ten Rigo, Obert sú pre mňa hráči, ktorých by som si vedel predstaviť, akože za mňa, nepočul som o nich, to sú akože pekné posily, Pekárik, to si úplne nemyslím, na ten pozrie proste zdvojený, respektíve strojený, takže tam ďalší pravý obranca asi není úplne uh téma. Možno bude, neviem, ale, ale, ale neverím tomu moc. Dobre, už sme, už sme prekročili pomerne dosť tú hodinku, tak chláni vy ako máte ešte niečo? Vieš čo, ja si myslím, že na dneska to asi stačí. Podľa mňa už by sme tu splietali iba niečo a teda už asi nič teda nemám v Aj, bol, to, bol, to, bol to parádny podcast, čo by som ešte raz všetkým poďakovať, lebo naozaj tých 40 ľudí tu tú, tú hodinu 15 tam mi bolo, aby počul si nás, čo je naozaj brutálne. Je to obrovská podpora a dáva nám to takú energiu do tých podcastov, že vieme, že to pre niekoho robíme, takže ďakujeme. Presne tak. Vidíme sa v nedelu samozrejme. Ja dúfam, že tam bude aspoň Aspoň tých 10 tisíc ľudí, podľa mňa, keď hovoríte, že 13 tisíc je predaných, vieme isto, že tam bude veľa tých oh, fejkových nových paramantkárov, ktorí neprídu, ale keby aspoň časť z nich prišla a aspoň tých 10 tisíc, keby sa naplnilo, tak by to bola bomba. Tí hráči a ten klub si to zaslúži. Dobre, my vás už ďalej nebudeme, nebudeme zdržovať. Užili sme si to s vami dneska tak ako, ako aj včera na štadióne. Ďakujeme vám, ako máte povedal, za krásny podcast. Vidíme sa všetci v nedelu. Dneska som tu bol s vami ja, čaute, Maťo. Čaute. A Šimon. Čaute. Vidíme sa, dúfam, že už len v takejto skvelej nálade u ďalších videí alebo podcastov. Lajky, odbery, však to už poznáte. A pamätajte, spolu sme Slovaní.